Nie sú tie hry príliš odvážne vyberané? Mačky vo vreci musia mať hry trošičku odvážne. Mačky? Počul som dobre? Povedala si mačky vo vreci? Paťové mačky predsa. Práve mačky s hrami na prvý pohľad neočakávanými a predsa výstižnými. Ale hovoríš o týchto skvelých paťových mystery boxoch. Hovorím o paťových senzačných mačkách vo vreci. O týchto typických, nefalšovaných ihriskových mystery boxoch? A ty sa ich opovažuješ nazývať? Mačky. Mystery boxy! Vysvetlím vám rozdiel medzi mystery boxami a mačkami vo vreci. Je to prosté. Mystery box sú náhodné vyberané hry zo skladových prebytkov za často iba fiktívne lepšiu cenu. Takto pripravené hry síce môžu byť výhodné, no trafia sa iba náhodou. Naproti tomu mačky vo vreci sú síce rovnakým prekvapením, ktoré ľudia vyhliadajú so zvedavosťou, ale hry v nich sú aspoň v dvojnásobnej hodnote ceny. A najmä sú vyberané každá jedna hra podľa poslaného formulára, tak aby sa tráfili a potešili hráčov. Sú prosto robené na mieru. No, to mi zní docela logicky. Paťo, povedz, ako si pripravoval tento mystery box? No, skladal som ho z čo najlepších hier. Aha, a teraz niečo povedz. Mačky sú pripravované z čo najlepších hier. Však, Paťo? Áno. Keď v takýto deň a pred návštevou nevieš, ako sa správať k vlastnému šéfovi, tak mi zmizni z očí. Môžem si dopozerať hry v mačke? Mystery box nechaj mystery boxom a zmizni! Možno som chcel pripraviť mystery box a vyšla mi mačka vo vreci. Ja neviem. No tak to je typický alibizmus. Odporný alibizmus. Ty, ktorý si vyberal hry pre fajnšmekrov a magikárov, nevieš, čo mi tu cpeš pod čumák? Vy to možno neviete, Radka, ale by som nikdy nehral hry z niečoho tak odporného, ako je mačka vo vreci. A čo si ty vlastne myslíš o Paťovom vkuse? Nevieš, že toto je typický, suchý, ihriskový mystery box? Mačka. Box! Miška, Kľud, Paťo. Mňa učili na workshope cti šéfa svojho. Ale toto je výsledok progresívneho prístupu. Unúť sa tou mačkou! Zatiaľ je to moja firma! Tebe tu nepatrí ani to mystery percento! Všetko je to tvoja vina. Výsledok tvojho poriadku. To mal byť môj poriadok. Len to by som sa nesmel ani na sekundu pohnúť z ihriska. By som tu musel nad vami s bičom stáť od rána do večera. Si myslíš, že som si nevšimol, ako si tu šepkáte? Rýchlo, kým nepríde šéfko. Hadov si chovám na hrudi. Ale tak pokoj. Peťo, máme návštevu. Pani správcová, uvedomuje si vôbec ten spratek, že som tesne pred DPHčkou? Petře, klid, hlavne klid. Mňa kontrolovala aj obchodná inšpekcia! Obchodná inšpekcia! Na mňa si s nejakou mačkou nedovoluj! Dajte to preč. Mne sa z toho robím dlo. Z tých mačiek. Kto sa pýtal na tvoj názor? S kým si myslíš, že hráš Pokémonov? Videli ste to, Radka? Takže, čo hovorí odborná literatúra? Citujem. Mačka vo vreci je skvelé prekvapenie v dvojnásobnej hodnote, vymerané na mieru podľa formulára.